Každý večer, keď konečne moje dieťa zaspalo, som rozmýšľala nad tým, prečo je iné ako ostatné. Bála som sa, že ako matka som zlyhala, prečo sa dieťa nevie zahrať s ostatnými deťmi, prečo ich bije, prečo je neustále v pohybe. Už v predškolskom zariadení sa ukazujú ako deti nepokojné, nekľudné, vyrušujúce, neschopné sústrediť sa viac ako 10 minút. Keď mi robila zle, tak mi robila všetko možné. Skákala po mne, keď som sa teda snažil učiť, vyrušovala ma, lebo ona sa nevedela sústrediť. Keď sme sa dozvedeli, že Mali má ADHD, tak ja ako matka som si uvedomila, že chyba nebola iba vo mne. V škole nastupujú už taký pravidelný režim, zákony, ktoré však tieto deti majú problém dodržiavať. Celkovo sa to vlastne začalo prejavovať v tej tretej triede, že som začal byť nejak zvláštne aktívny, že všeobecne som škaredšie písal, prestal som sa učiť. Keď som v škole, tak sa neviem vôbec sústrediť. Tieto deti buď skupina príjme a prispôsobí sa im, alebo ich nepríjme. Z pohľadu tých učiteľov to bolo také, ako keby, že je to nejaký zvláštny človek, mimozemšťan. Snažil som sa ju vždycky čo najviac zastať a vysvetliť im, že má takú poruchu hyperaktivity. Dali ma do jedného vreca so zlými. Keď som bol menšie, tak som to bral za krivdu. Áno, Maťo, ale sadni si a neviem. Práve v období puberty už je tam seba kontrola, seba disciplína nastupuje. Už si vedia tie rýchle, tie svoje impulzy a tie zmeny nálad kontrolovať. Viem, aký mám problém, viem to pochopiť. Učitelia to chápu, rozumejú a všeobecne cítim sa lepšie. Každý jeden deň je pre nás úplne nový a neočakávaný, ale veríme, že v budúcnosti bude všetko v poriadku, nakoľko sa mu 100% venujeme my aj doktori a že to bude len a len lepšie.